ak si chcete zavesiť na stenu portrét vašej lásky, tak na to tu dnes máme Miloša Zámečníka z Fotolabu, ktorý vám poradí, ako na to. Vítajte u nás. Dobrý deň. Ja keď som povedala svojej kamarátke, že vy dnes nám budete rozprávať o plátne, tak ona sa začudovala, že čo prosím? Tak povedzte, že aj plátno existuje. Čo to vlastne je? To je tá základná otázka. Fotografia na plátne, respektíve plátno, ktoré si následne zavesíte na stenu. Áno. Zákazník si ho objedná a príde mu už takto zarámované plátno, foto na plátno. Povedzte, koľko dní to celé trvá? Zhruba dodací termín pri tomto produkte 5 dní, 5 pracovných dní. No a vlastne my si to môžeme sami zorganizovať celé, že? Absolútne veľmi A poďme jednoducho. teraz na to, poďme ukázať našim divákom, že ako vôbec na to. Čiže mám nejakú fotografiu, svoju veľmi obľúbenú, a čo s ňou? Takže najprv musím ísť na príslušnú stránku, takže na stránku Fotolab XXL, kde si vyberiem produkt, ktorý si zvolím. Konkrétne sa bavíme o foto na plátno. Áno. Na obrazovkami sa mi zobrazí vôbec všetky formáty, aké sú dostupné. Vidím, že aj celkom priateľné ceny sú tam. Áno, začíname už od 19,95 a formát môžeme ísť až do maximálneho formátu 160x90 cm. Takže keď si chce zákazník ešte pozrieť bližšie informácie o produkte, aké kvalitné plátno sa používa, ako sa dá zavesiť na stenu, prípadne ďalšiu voľbu rôznych rámov a ideálny typ na darček. Takže poďme konkrétne na objednávku. Áno. Už máme fotku, ideme Takže objednávať. ideme si vybrať najprv tú fotku, ktorú máme uloženú v počítači. Dobre, dáme tam krásne žlté kvetinky. Áno. Spomienka na jar. Takže fotografiu máme vybranú. A to sú listy. Dobre, tak jeseň. Tak jeseň máme. Tuto v podstate vidíme oramovanú časť, rozmer, aké bude mať plátno. A tento rozdiel medzi tým je časť, ktorá je na tom plátne zahnutá, na tom drevenom ráme. Áno, rozumiem. Aj vy? Môžeme robiť rôzne efekty, ako napríklad čierno-biely efekt. To znamená, z fotografie v momente mám čierno-bielu. Môžeme sa vrátiť späť. Inak s čím sa tak najviac stretávate? Asi najviac ponúk je asi s fotkami, kde sú ľudia. Rodina, svadba, dovolenky. Svadby ako dominujú. Ja by som rád ukázal jednu zaujímavú vec, takzvaný náhľad. Nech sa páči. Kde ste si vybrali produkt. Áno. Vidíte, povedzme, imitáciu vašej obývačky, kde si môžete aj zvoliť alebo priblížiť sa, keď si objednám určitý typ formátu alebo veľkosť, či sa mi hodí na tú moju stenu. Vidíme, že keď sme si vybrali ten menší... A tam sa dá ešte aj stena zmeniť. Áno, presne tak, farba steny. Takže poďme. Vy to máte prešpekulované na tej stránke. A vy ste videli, ako to budete mať doma. Takže zoberieme formát ten najväčší a dáme náhľad. V skutočnosti, keď mi príde hotový produkt, vyzeral by takto. S tým, že samozrejme farbu steny si môžem simulovať, ako potrebujem. Po tomto kroku, keď už to mám, pokračujem ďalej v nákupnom košíku, kde sa mi zobrazí objednávka, cena, všetko a už len sa zaregistrujem a odošlem. Perfektné. Tak ja sa veľmi teším. Dúfam, že budete mať veľa zákazníkov, našich divákov. A ste zvedaví na našu chyžnu, ktorá sa premenila? Nech sa páči. Tak aj poďme sa na to pozrieť.